Je tu ďalší diel série, programujeme s JETIM, ďalší diel podsérie, jazz a Codiri. Venujeme sa tu tréningu, úroveň je nižšia, stredná úroveň, kapitola, skladanie komponentov. Čaká ma tu level číslo 2, opäť je to retro level, retro level, budeme sa venovať Volkmenu a máme implementovať mechanizmus, kazetový mechanizmus, teda budeme určovať, ktorá strana je aktívna, zistíme, aký je obsah na tej aktívnej strane a bude možné aj vymeniť strany. Takže máme tu trieda Walkman, ktorá rozširuje reaktorský komponent. Klasika, konštruktor, volanie konštruktora nadradenej triedy stavom bude to či sme na strane b začíname tak že nie sme takže stav bude false máme tu funkciu metódu ktorá bude simulovať vymenenie strany použijeme metódu setstate pretože chceme aby sa aktualizoval interfejs stránky, aby sa aktualizovala naša aplikácia. Bez tej metódy set state by to nešlo. No a zmeníme aktuálny stav. Takže zaujíma nás strana B, to sú tieto možnosti a urobíme negáciu aktuálneho stavu. Takže ak to bude false, zmeníme to na pravdu, ak to bude pravda, zmeníme to na false. Renderovanie, vracajme ten komponent, Walkman. Máme tu tlačidlo. Keď na to tlačidlo klikneme, tak vymeníme strany. To znamená, musíme zavolať túto metódu. Použijeme on click. Musí tam byť množinová zátvorka. A chceme tú funkciu zavolať, ale nie hneď, aby sa nezavolala pri nahraní stránky, ale až po kliknutí. Využijeme šipkovú funkciu a funkcia sa volá v tomto prípade, to nám určujú tie dve okrúhle zatvorky, nápis na tlačidku je výmen strany, zistíme či je aktívna strana B, ak áno, zobrazíme komponent strana B, čo je Backstreet Boys, inak zobrazíme stranu A, čo je Space Girls. Vidíme, že tu používame šipkové funkcie minulom príklade sme mali klasické funkcie. Môžeme dotestovať. Očakávam konfety.